Do obce Vlačavo v Ranovskom okrese sa 23. februára na chvíľu vrátila dávna história a spolu s ňou aj vojnové boje o túto obec. Rekonštrukciu bojov medzi Nemcami a partizánskymi jednotkami zorganizoval klub vojenskej histórie Dargov spolu s vedením obce a s iniciátorom tejto myšlienky Marianom Fečom. Obec Vlača bola oslobodená pred 68 rokmi, a to 19. januára. Troška sme chceli prispieť k tomu, že by tí mladí ľudia videli, že čo sa vlastne dialo, naši otcovia a dedovia, čo robili vo vojne. Jak zažívali tú vojnu a čo museli pretrpeť si. Ukážka bežného dňa v rámci oslobodzovacích bojov začala príchodom nemeckých vojakov na odľahlý Stalaš, kde hľadali raneného partizána. Tu do hry vstupujú aj civili a ženy brániaci si svoje rodiny a majetok. Bohužiaľ sa nepodarilo a zajali nám našich najbližších, a zranili, zbili, takže sme sa ich snažili odvliecť niekam do bezpečia, ošetriť ich a tak sa znovu zapojiť do boja proti Nemcom. Navštívu Stalaša ukončili Nemci jeho vypálením. Reakcia partizánov nedala na seba dlho čakať. Táto bitka sa symbolicky skončila tak, ako celý oslobodzovací proces v smere na východ od Prešova za Slánskými vrchmi. No, víťazstvom to partizánov, pretože je to vlastne koniec vojny, vlastne nemecké vojska už na Slovensku nemali nárok. Nemci sme boli vyzbrojení väčšinou týmito puškami Mauser, Tukačka, a partizáni Musíny, Špaginy, gulomety, Dekterievy. Taktika bola určite z našej strany vyhrať a ich potlačiť, čo sa nepodarilo. Ani lepší arzenál zbraní nepomohol Nemcom k víťazstvu. Partizánom z oddielu Čapajev pomohla ich odhodlanosť, odvaha a viera. Viete o tom aj filmy, aj keď pojete na Dúklu ten pamätník, to prasknuté srdce, to je o tom. O kompletnú ukážku rozhodujúcej bitky medzi nemeckým Wehrmachtom a partizánmi sa postarali členovia klubu vojenskej histórie Čapajev. Nacvičujeme rôzne situácie, kde naozaj používame dobové veci, žiadne moderné výdobytky ako termosky. Kto môže, si donesie to, čo v tej dobe naozaj bolo, a s tým vlastne ideme na nejaký 4 a 6 hodinový pochod, alebo normálne nocujeme v lesoch. Takýto originálny závan histórie ocenili aj samotní obyvatelia Vlače a ostatní návštevníci. Pekne je to pripomenúť si, ako to bolo kedysi a čo sme my nezažili. Je to super, nezažil som to a som rád, že som sa toho mohol zúčastniť. My poznáme tú históriu, my sme sa to ešte učili, takže my to prežívame tak, ako keby sme to zažili, ale tí mali, naše deti, pre nich to je taká zábava, sa mi zdá. Mne to veľmi páčilo, pretože bolo to naživo aj nie to každý rok, takže veľmi to bolo dobré. Vojensko-historické podujatie Boje o Vlaču malo aj charitatívne poslanie. Finančný výťažok z neho pôjde pre onkologické oddelenie fakultnej nemocnice s poliklinikou v Prešove.